Krásne pondelňašie ráno vám všetkým prajem, sledujete Eurominúty. No poďme súťažiť, už tu vidíte aj prvú súťažnú úlohu, ktorú tu mám pre vás pripravenú. Potrebujem, aby ste mi povedali názov zvieraťa, takže dnes hľadáme zviera. No a ak mi niekto z vás povie presne to, ktoré mám v obálke, tak vyhráva 500 eur, takže to sú naozaj veľmi pekné peniaze, o ktoré dnes súťažíme. 30 sekúnd, 3, 2, 1, štart, poďme na to, čas nám začal bežať. No a tých 30 sekúnd to je taký čas na rozmyslenie. Ja verím tomu, že zvieratá na písmeno K poznáte niektoré, no a verím tomu, že niekto z vás pozná, alebo teda uhádne presne to zviera, ktoré sa nachádza v mojej obálke. No a mám tu naozaj krásnu sumu, je to 500 eur, je to naozaj dosť peňazí, ale táto suma je naozaj garantovaná pre jedného z vás, kto mi povie to zviera, ktoré sa nachádza v mojej obálke, vyhráva túto naozaj úžasnú sumu. No čas nám vypršal, tak poďme na to, verím tomu, že tých 30 sekúnd vám stačilo na rozmyslenie, no a pomôžem vám trošičku. Nie je to kráva. Aby sme sa vyhli čím skôr tým nespravným odpovediam, napíšem, že krava to nie je. Takže ak ste mali na mysli práve toto zviera, tak to sa v mojej obálke nenachádza. Takisto to nie je krab. Nezvyknem takto dávať pomocky hneď zo začiatku, ale toto je zahrievacia hra na začiatok, priatelia, nemôžeme ju hrať celý čas. A máme tu niekoho. Dobré ránko prajem. Áno, dobrý deň. Krt je to. Krt. Ďakujem za váš tip, ale ani krt to nie je. Takže už tu máme teda prvý tip od vás, divákov, ale krt to nie je. Mohol by byť, ale takisto sa nenachádza v mojej obálke, takže nie je to ani kráva, ani krab, ani krt. Čo to môže byť? Aké iné zviera na písmeno K poznáte? Čo si myslíte, ktoré zviera sa nachádza dnes ráno v mojej obálke a má hodnotu 500 eur? Naozaj sú to krásne peniaze, ja som pripravená vám ich dať jednému z vás, kto uhádne naozaj to správne zviera. Takže pomôžem vám ešte raz. Nie je to takisto kôň. Takže ani kôň sa nenachádza v mojej obálke. Takže už tu máme nejaké tipy, ktoré teda môžeme vyškrtnúť. Chcem vám naozaj pomôcť čo najviac, ako len môžem, pretože táto hra je tu, nebude tu dlho. Je to taká zahrievacia hra na začiatok a chcela by som ju čím skôr úspešne ukončiť s jedným z vás, čiže 500 eur, ja si myslím, že dostatočná motivácia na to, aby ste si porozmýšľali, aby ste si zmysleli na nejaké zviera. Ste pripravení? Takže ideme na to. 3, 2, 1, štart, čas nám beží. No ja verím tomu, že teraz vy, ak máte nejaký tip, že teraz vy bežíte k vašim telefónom a vytačujete naše telefónne číslo 0900 712 500, pretože teraz máte poslednú šancu na to, aby ste sa mi sem dovolali a vyhrali tých 1000 eur. Verím tomu, že tú správnu odpoveď máte. Verím tomu, že niekto z vás má ten správny názov zvieraťa, ktorý sa nachádza v mojej obálke. Minúta a pol do konca, to je posledný čas, ktorý nám zostáva do konca tejto hry. Ďalšia hra, áno, bude za menej peňazí. Necelá minúta a pol na to, aby som rozdala týchto 1000 eur. Aby som ich rozdala práve vám. Mali ste tu veľa pomôcok, ja verím tomu, že vám boli užitočné. A že kým tu budú na časomiere 4 nuly, že sa mi sem niekto z vás dovolá a povie mi naozaj tú správnu odpoveď, že s niekým z vás otvorím túto obálku, ktorú už netrpezlivo držím v rukách a netrpezlivo čakám na to, kedy tu zaznie tá odpoveď od vás, tá správna odpoveď a kedy ju otvorím možno práve s vami a pošlem vám 1000 eur. Posledné sekundy, priatelia, 50 sekúnd necelých do konca tejto hry, do konca možno si vyhrať 1000 eur. 0900 712 500, to je posledný čas na to, aby ste vytáčali toto naše telefónne číslo, ak sa chcete zapojiť do tejto hry. Ak chcete vyhrať týchto 1000 eur, v každom prípade nemáte čo stratiť. Ak náhodou by sa stalo to, že vám tá odpoveď nevyjde, vyhrávate 100 eur. Ale verím tomu, že tieto peniaze som sem ani nemusela dávať, že teraz už je odpoveď naozaj možno viac menej istá. A jediná odpoveď, ktorá vás v tejto chvíli napadne, je tá správna. Ale povedzte mi ju tu u mňa v štúdiu, pretože iným spôsobom vám nemám ako tie peniaze dať. Priatelia, posledné sekundy mojej časomiery, je to už posledných necelých 10, no vlastne 6-5 sekúnd do konca, takže kto to bude?
3, 2, 1, čas nám vypršal, máme tu niekoho. Dobré ránko prajem. Dobré ránko. Vaša odpoveď? Je to zviera kondor. Pozrieme sa na to. Kondor, zaujímavý tip. Bol to komondor, no trošičku inak, ale v každom prípade vyhrávate 100 eur, ja vám gratulujem, komondor bola správna odpoveď. Priatelia, tak, ideme ďalej. Ja som veľmi rada, že sme teda odovzdali nejaké tie peniažky. No a máme tu ďalšiu hru, takú oddychovú, tak si oddychneme trošičku od tých zvieratiek a nájdete jeden rozdielný obrázok. 2 minútky za 100 eur. Takže poďme na to. 0900 712 500, telefónne číslo, sem ku mne do štúdia. Naozaj necelé 2 minútky, 100 eur vám dám za správnu odpoveď, takže potrebujem počuť číslo a písmeno rozdielného obrázka, kde sa nachádza. Naozaj potrebujem vedieť presné súradnice. Táto hra je naozaj taká oddychová. Ja si myslím, že teraz už si môžete pri tom trošku oddychnúť od toho premýšľania. A teraz máte šancu naozaj, možno jednoducho pre niekoho, vyhrať naozaj veľmi pekných 100 eur. 0900 712 500, telefónne číselko, sem ku mne do štúdia, minútka a pol do konca. Verím tomu, že tento čas vám bude stačiť na to, aby ste našli tú správnu odpoveď, aby ste našli ten jeden rozdielný obrázok, ktorý sa tam určite nachádza. Aby tu bol ešte niekto posledný z vás, to naozaj veľmi pekným spôsobom mi pomôže ukončiť toto celé dnešné vysielanie, pretože verím tomu, že tu zaznie správna odpoveď a že niekomu z vás ešte pošlem týchto 200 eur. Takže kto to bude? Kto našiel ten jeden rozdielný obrázok? Kto naozaj včas vytočil naše telefónne číslo, aby sa sem ešte stihol dostať pred koncom celého dnešného vysielania? 0900 712 500, to je telefónne číslo, ktoré bolo treba vytočiť. Ja verím tomu, že o chvíľočku už sa s niekým z vás budem počuť. Dobré ránko prajem. Dobré ráno. Tak vaša odpoveď? Moja odpoveď je to, že štvorka, číslo a dole štvorka. Písmeno ktoré? Áno, dobre, výborne, je to tak, D4, gratulujem, 200 eur vašich. Priatelia, ja gratulujem všetkým mojim dnešným výhercom, my sa vidíme opäť zajtra, tak majte krásny pondelok, majte sa pekne a dovidenia.